All right, so here I am with Sean Ray, Hall of Famer, IFBB professional bodybuilder. Obviously the person who knows a lot about the bodybuilding, so if you want to get a good info and probably most accurate results, Sean will probably tell us, you know. You know, we're mostly interested about the bodybuilding 212 and open, you know. So my obvious question is, Sean, who's going to take it, or give me your top three or possibly top five from 212 first? Yeah, I mean, when you watch the prejudging, it's obvious. It's obvious that you got Jose Raymond up there with Sami Al-Haddad and Aaron Clark. Those are the top three. In the men, you know, clearly Victor Martinez. Takže dorozprávali sme so Seanom Rayom, bolo tesne po semifinále, Seana sme si odchytili. Vlastne ja som Seanovi vravel, že vlastne strašne ma zaujímal jeho názor, keďže Sean je vlastne už skončil s kulturistikou súťažnou, ale stále pracuje pre Muscular Development a jeho názory sú veľmi zaujímavé, takže samozrejme, že som sa Seana opýtal, musel som si písať aj poznámky, pretože sme sa so Seanom bavili asi 10-15 minút a vlastne bol by som to pozabudal, takže mám tu nejaké poznámky. Čo ma zaujímalo samozrejme, boli jeho prognózy v 212-ke. Sean hovoril, že osobne si myslí, že vyhrá Jose Raymond, keďže je pomaly v domácom prostredí, keďže do Massachusetts, do Bostonu není tak ďaleko a mal tu hodne, hodne známy v publiku, ale osobne si myslí, že by, respektíve on by chcel, aby vyhral Sami Al-Haddad. Jemu sa páči viac si Sami Al-Haddad a takisto mu Sami Al-Haddad pripomína aj jeho samotného začias, keď súťažil a jeho štruktúru tela proste a viacej osobne sa mu páči typ postavy, ako je Sami Al-Haddad. Sami ho by chcel nechať vyhrať, ale realita bude taká, že podľa jeho názoru vyhrá pravdepodobne Jose Raymond. Na tretie miesto dal Arona Clarka. Keď sme sa bavili o open kategórii, tak vlastne open kategórii tvrdil mi, že je presvedčený, že bude to síce blízky boj, bude to veľmi, veľmi, veľmi vlastne také nerozhodné, ale osobne si myslím, že Viktor vyhrá, pretože Viktor je ostrejší než Rami, čiže máme vlastne po semifinále a tvrdí, že Viktor je ostrejší než Rami, takže si myslím osobne, že bude to síce na hrane, ale vyhrá Viktor, Rami bude druhý, no a vlastne tvrdí mi, že Viktor ešte není dotiahnutý. Viktor priniesol len takú 90% zhruba formu, nie? Viktor by proste potreboval by ten objem, nie? No a vlastne prišlo na tému toho, že ja som sa ho pýtal takisto na Viktora, či si myslí, že by, ak by, dajme tomu, Viktor dneska večer vyhral, či by vlastne Viktor, ak by sa kvalifikoval na tú Olympiu, či by mal podľa jeho názoru Viktor šancu na umiestnení v TAP 5 na Olympii. Sean Ray hovoril, že mal by to strašne ťažké. Rozhodne sa nemôže hrabať na TAP 3, pretože poraziť Viktor s tým, čo priniesol dneska na súťažné pódium, poraziť borcov ako je Kai Greene, poraziť borca ako je Phil Heath, bez šance. Bolo by ťažké ho vidieť napríklad vedľa borcov ako je Sean Roden, no a zvyšok toho štátneho pola. Osobne si myslí, že Viktor jednoducho není ešte späť. Hlavne teda ten jeho objem. No a začínajú sa na Viktorovi už objemovať príznaky proste toho, že sa blíži k 40-ke. No a vidno mu všetky tie zranenia. Proste tam tá ruka, tam tá noha. Proste už to nie je ten Viktor, ktorý to býval. Tam sa už proste čas ukazuje. Takže osobne si myslím, že by mal veľký obrovský problém, ak by sa teraz dneska večer kvalifikoval, že by vyhral. Mal by obrovský problém asi sa pravdepodobne do TAP 5 dostať. Samozrejme, bavili sme sa aj o Cedricovi, ktorý bol vlastne obrovským, bol to obrovské prekvapenie, nepríjemné prekvapenie celej súťaže, keďže Cedric nebol vyvolaný do prvého porovnávania. Sean to jednoducho objasnil tým, že Cedric si strašne veľa vzal na svoj tanier. To znamená, že Cedric súťaží celý rok, dietuje, v tvrdej diete je v podstate od januára, má povinnosti voči v armáde, jednoducho chodí ešte v Európe pre sponzora, myslím, že to je maďarský sponzor, ten Skytech, čiže kvôli sponzorovi musí lietať po celom svete, robiť proste robiť tie semináre, to všetko a robiť propagáciu firmy. Je v armáde celý čas, jednoducho dietuje celý čas, má doma rodinu, má doma dve deti, čiže proste nabral si toho hodne. Ďalšia prešla proste tá vec s tou Brazíliou. Od Brazílie sa vlastne neozval Chris Assitovi, čiže vlastne robil si prípravu sám, takže celý ten stres dookoľa, celý jeho vyťažený program, celý ten stres, to všetko proste prinieslo to, čo prinieslo, s tým, že Sean mu dneska vravel, aby sa na to vykašľal. Kvalifikáciu z FIBA má na Olympiu, nech si dá do Olympie pokoj. On vravel, že by chcel robiť Toronto na budúci týždeň a že by chcel takisto ísť do Chicago na súťaž Cedric McMillan. Sean mu na to už nič viac nepovedal, povedal, že robíš obrovskú chybu, jednoducho, ty potrebuješ odpočinok. Ty nemôžeš sa proste prepáliť a skončíš napríklad podobne, čo sa stalo Winklerovi. Winkler minulý rok iba súťažil a išlo to iba dole kopcom. Takže proste je prepálený, je unavený, Cedric by si mal dať voľno, mal by využiť
zaslúži to, že už kvalifikovaný na Olympiu je a nemal by pokračovať ďalej súťaženie, ale mal by vydržať do Olympie. S tým, že Sean si myslí, že sezóna 2014 by mala byť úspešná pre neho. Keby si oddychol teraz, že by vlastne si dal poriadny odpočinok, tak pevne verí, pretože Cedric má obrovský potenciál. Cedric má fantastický potenciál, len to dostať proste do tej ostrej formy a Cedric je vlastne materiál na TAP 5 Olympiu. Samozrejme, otázka padla, tak ako som sa pýtal každého, hodne ľudí mi nemohlo dať interviu na kameru, pretože už je to čoraz ostrejšie a tvrdšie s tými zviazanými zmluvami s médiami, takže s hodne ľuďmi sme nemohli hovoriť na kameru, ale v podstate každého som sa pýtal na to, čo si myslia na vlastne na tú tému Cutler. Takže Sean hovoril, ja budem realista, poviem to úprimne, Cutler nemá na to, aby proste sa dostal, aby proste dokázal poraziť borcov, ako je Kai. Kai mu utiekol milovými krokmi a to isté Phil Heath. Jednoducho, Cutler je rešpektovaná osoba v kulturistike, bude určite pripravený dobre, bude určite dobre vyzerať, ale už to nebude ten Jay Cutler, na ktorého sme boli zvyknutí, takže osobne si nemyslím, že Jay ohrozí jednoducho prvých dvoch borcov planety, ako je vlastne Phil Heath a Kai Greene. A to isté, čo sa deje s Jayom, sa deje vlastne to isté, čo sa deje s Viktorom Martinezom, sa deje s Jayom. Blížia sa k 40-ke, respektíve Jay už toho roku bude mať, myslím v auguste 40 rokov, takže obaja sa blížia k 40-ke, prejavuje sa tam už pomaličky tá atrofia tých svalov, deje sa už niečo také, čo sa dialo s Colemanom, takže vlastne Sean ho prirovnal vlastne už ako keby ku Colemanovi, že vlastne už ten vek je už na jeho strane, že už to nie je ten Jay, ktorého sme boli zvyknutí, takže osobne si nemyslí, že Jay jednoducho by Jay jednoducho nemá na to, aby proste vyhral tú Olympiu, no a či vlastne teda Jay vlastne na tej Olympii ako dopadne, jednoducho sa vyjadril, že je obrovský Jayov fanúšik, ale proste títo dvaja borci mu utiekli milovými krokmi. Takže to bolo zo Seanovej stránky asi tak všetko.